Dobre. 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 Oh my god, Chad, ja som god. Akože kam mám ísť? Akože sem? Drž p***, to tam budeš kotko dákať za každým, keď sa one spawnem, to prestaň. Nie! Všetci vieme, čo sa deje, keď takto katne video a ja sa takto pozerám, hej, face to face na teba, ako kvásiš pri tomto videu. Iba jediné to môže znamenať. Raid Shadow Legends, dámy a páni, let's f***ing go! Raid Shadow Legends je back, aj keď nikdy nebol preč, bráško. Ja si tu inak pri vás rovno zapnem jednu levelovačku. Aha, som si akorát do domkol čavačom. No tak tento je pekne na chuja. Normálne takto pri vás nechám automaticky hrať chlapcov, nech sa bijú. A ja vám zatiaľ vysvetlím, že za mňa je Raid Shadow Legends jedna asi z najlepšie vyzerajúcich hier na smartfóny. Takže pozri sa. Pozri sa, ako to vyzerá. Zbieraš si hrdinko, upgradeuješ si ich, lootuješ si, ekvipuješ si, pvpčkuješ, dungeonuješ, klasika, proste RPGčka. Neboj sa, bude z čoho vyberať, je tam po novom vyše 600 čempionov. Jo? Aha, už som to stihol aj prejsť, idem do ďalšieho rovno. Čum. A keď sme pri tých dungeonoch, je tu nový Arcane Keep Dungeon, kde je nový boss, ktorý sa volá Sir Galaroth. Keď sleduješ tento fight, tak si môžeš všimnúť, že pri tomto bossovi platí taktika utankovania čo najviac AOE damage, pretože čo je strašne silný. Čiže není to len tak, že dáš autoplay a môže to byť v poriadku, musíš nad tým trošku aj premýšľať, hlavne pri tých bossoch. Ako som povedal, je tu aj nejaké to PvPčko, môžeš challengenúť svojich kamošov alebo participovať proste v online PvPčku s cudzými ľuďmi, pretože není krajšie ako rozbiť cudzieho človeka a povedať mu, že je slabko. Hovoril som to aj minule, ale najjednoduchšie, ako dostať čo najlepšie rewardy a veľmi rýchlo, je chodívať klan bossov. Joineš klan, je dosť možné, že ťa vyhodia, mňa už vyhodili asi z troch, pretože nehovorím ukrajinsky, ale hej, stále som dostal rewardy. Ja som sa trošku zabudol, som si upgradoval Galeka, vieš? Čau, vieš? Trošku. Pozri, jak idú, pozri, jak sa pasu, mec! Konečne dobrá hra, povedz ty. Každý deň tam máte nejaký špeciálny eventík, dokonca teraz je tam pridaný Guardian Ring, kde si môžete zase upgradovať svojich čempiónov. Máte tam tak veľa kontentu, že ani nebudete vedieť, čo robiť do konca roka. No a keď kúkaš toto videjko a všimol si ten QR kód, čo tu lieta okolo mňa, tak keď ho naskenuješ, alebo sa pozrieš do popisu, alebo do pinutého komentáru, tak môžeš získať za free Epic Hero Honoru, ktorý je urobený tak, aby bol dobrý do tej Doomtavery, čo sme riešili minule. 200 000 striebra, 1 XP boost, 1 energy refill a 1 ancient shard. Aby si si mohol samonúť ešte jedného super čempiona, keď už to dojdeš do tej hry, chápeš? Aby si vedel, kde to hľadať, tak tu nak, vidíš, jak mám tú červenú bodku na tom inboxíku? Tak tam si to klejne všetko. Jez, ja tu mám tiež ešte nejaké srandy, ukáž? Ale nezaspať nad tým, tieto rewardy máte iba na 30 dní, potom pôjdu head, potom zase budú budine, alebo možno už nikdy nebudú. Nikdy nevieš, chod to stihnúť, ďakujem ti krásne. Späť na video. Čiže mám ísť tam hore, hej? Jedna. Druhé. Áno, to easy. Stávaj! Nie, on mi nezobere checkpoint teraz. To si robíš. Treba mi, mám ešte jednu. Ale nie, nie. Počkaj, okej, okay, tak by som mohol dať, toto nie je tak ťažké. Ty si taký kus kota! Sme to tak aj predtým, čom? Timing? Timing! Bože, ja som tak dobrý. Tak toto neviem, jak dáme. Oh, ok, toto je celkom interesting, čo? A to mám ako dať? To sa nedá. Hmph.
Ja toto nechcem hrať, ty toto vymyslel do p***i. Díky hoši za tie love, ale k***a. Teraz ktorý si mám vybrať? Ja to f***ujem, chat, ja to mám f***y, zajtra to dohráme, ty k***a, dneska normálne sa zastrelím, keď to toto nejdem už hrať. Mám to f***y, ako ja sa normálne to... Ja som bol kúsok od toho, aby f***y bol ten telefon len takto proste o stenu. Toľko to som bol od toho. Pomeň na ten Alde 4, čo vy na to, chat? Mohli by sme začať hrať, že? Tak. Kokos, ale teraz idem jak píla, ne? Scream. Ja toto musím stlačiť! Nie! Oh, oh, oh! Alfa! Totálna alfa! Pa. Kámo, to jak som trafil? To je nové krčma, čo? A to sú chlapci. Ja sa po mne rozbehnu? Okay. Oh! Oni jebili po mne poháre normálne. Vstávaj. Stávaj! Oj, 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 počkaj, aha. Aha! Pred krčmou s***em checkpoint, nerobím kaj. A toto je čo? Príklad, že Mad Monk fakt funguje? Však ja som teraz true alfa v tej hre, ja ti hovorím. Ti hovorím, že ti hovorím. To na mňa niečo j***ne. To už to úplne vidím. Ale tak nie. Bum, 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 bum. Haha! Toto celkom dlho trvá. Bum, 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 bum. OK. No ale ja neviem, kde mám ísť. Počkaj, šípečka. Šípečka ukazuje tam. Ale môže to byť troll. Ó, to vyzerá, že z tých kolení sa tam dá nejako fejknúť. Dobre, toto treba reverse psychology. Musíš tam skočiť ešte kým onej. Ježiš, ale to som tam už rovno mal ísť. Áno, dobre, nevadí. Chill, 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 máme checkpoint v krčme, takže klidek. Dobre, čiže to musím hneď. Jasné, okej, čiže to pôjde. Ten pôjde najprv, rovno za ním pôjde tento, čiže... Né, čo robí? Ja som si nedal ten checkpoint druhý, ja som k***ot, chat! To si mi nemohli pripomenúť, k***a! Kúkajte, kúkajte na ten Sigma Gaming. Čekuj Sigma Gaming, jo? Scream for me! Kámo, ja som mal taký plán, úplne krásny, geniálny, a ten ragdoll. Nie, Duša, nebudeš mať plány, k***y. DOBRE! A dobre, dáme to tam znova, guys. Toto nám minule celkom pomohlo, takže poďme na to, jo. Všetci vieme, čo máte robiť. Všetci vieme, čo máme robiť. Let's fucking go. Ja som prišiel tak o 20 IQ za tento run, guys, ako sorry. No, chlapci a dievčence, ja rozmýšľam, že to teraz tu tak pekne vyjdem s tým. Že... Hodíme štíteček. Aha, to je sliepka. No, dobre, tak to zmeň. Dobre. A... Lolololipop, ty k***o, čo ten kanón je?
Nie! A dobre. Nie. Nezomri. Nezomri, zakazujem. Dobre. Idem sem. Dobre. Nie, nezomri! Ja ti to zakazujem teraz momentálne. Vstávaj. Nezomri. Nezomri. Proste nie. Serema, jak sa... Počkaj, ale... Aha, s tým sa dá p***ať. Oh. Ja to netrafím proste. Ty tak to je. To je čo za toto? Keďže sa tá dva tak, takrát takto vysunie a OK. No. Ježiš, že to sa zase niečo nafukuje, ja musím sa ponáhľať. No. Kámo, to mi jak ostrihalo ofinu, ti! Počkaj, aha, okej, timing. Timing! Ešte nejaký? Ešte až ďalej, dobre, okej. Okay. Ah! Ohoho. Lololo, lipo! O, ja som zobral checkpoint. Á, okej, okej. Dobre. Som preletel predtým, že? Nejdeme tu na ktorá sa hrať na juboxku, pro díky za tie 2 doláre, ale nejdeme. Už som tady zas. Ja milujú Minecraft, je to môj svet, ve ktorým sem rád. Ej, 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 musíš koukať na ten vír, ale veď mi to vôbec nepomáha, aj keď na to kúkám do p***y. Počúvajte ma, ešte do DMs mi chodia správy, že na to. Dani, keď kúkaš tento stream, ja tak nefungujem. Tunak sa proste nevzdávame v tomto čete. Je tak čet? Jednotky do četu. Tu sa proste nevzdáva, je to tak? Som si aj myslel. Nejaké vzdávanie môže mi p***ať. Sledujte tie proste inhuman timingy. Bum, bum, bum. Pozri sa, nič mi není, hrám ďalej. Proste godlike. Ja sa mám vzdať? Takýto Alpha Gaming, ja sa mám vzdať? Áh, nevadí. Ja som p***li! Červené. Oh! Dobre, to nič. Ježiš, ale to ešte nekončí, však to máme ísť až hore. Oh môj bože. Ja už sa tu bojím, chat. Čo tu mám robiť? Alebo to iba vyzerá morbidne, že nemusím všetky tie veže chodiť. Asi hej, že? No, no, no. A máme vrtulku, keby náhodou. Kámo, to ešte toto celé, čo ti to je? No, dobre, stačí mieriť na stred. Tak, počkaj. S tým nejako vypečem. Dobre. No a tu tak čo?
Čiže byť dostatočne rýchly, hej. Ok, poď. Ja som si to tak myslel! Systematicky, chat, systematicky. Ah! OK. Systematicky, chat. Už ma sere ten zvuk, jak sa lúpuje. Úplne ma to sere. O, tam je to riadne dlhé, to budeme musieť rašnúť, že úplne. Pozeraj sa. O! Ešte bude jedno prekvapko, že? Nebude. Fucking did it, boys. 188 smrti. Sme 189. night. Ladies and gentlemen, každý, kto bol na tomto streame, je totálna legenda. Fucking yes. Hell yeah, boys and girls.